neviem, či to vôbec bude vtipné, alebo proste len také trápne odkúra, alebo proste neviem. Ale sranda bude, viete. No. Sranda musí byť, aj keď chleba nebude. A aspoň my sme sa zasmiali, keď sme to strihali, ale inakšie. No uvidíme, no. Nechajte sa prekvapiť. Milí televízni diváci, nachádzame sa vo Vysokej nad Úhom, kde sa údajne zhromaždilo 300 mladých ľudí. My s našou kamerou sa vyberáme zistiť, čo sa tam deje. Práve sledujeme púť mladých k hrobu Anky Kolesárovej. Ak si myslíte, že tí vzadu nestíhajú, tak sa milíte, oni sa spovedajú. My sa vyberáme do zakulisia, kde vám ukážeme exkluzívne zábery. Od anonymného zdroja sme dostali informáciu, že na tomto zhromaždení sa údajne nachádza aj multimilionár Tomáš Jobs. Aha. Ktorý je vynálezcom softvéru Cviky cvaky cviky cvak. Hej. Tomu nasvedčuje aj táto nablískaná limuzína. Kvôli Tomášovi Jobsovi prišli aj jeho faninky, ktorí chceli od neho získať tento podpis. Ale nepodarilo sa. Keďže náš tým dorazil trošku skôr na účastníkov, si musíme trošku počkať. Spoda 2 razy trošku. Mladí ľudia z celého sveta sa snažia dostať na túto akciu rôznymi spôsobmi. Jeden z našich anonymných divákov, stopár Alfons Mrkvička, nám poslal svoje amatérske zábery z priebehu cesty. Alfons však netušil, že tieto koláče sú jeho poslednou sladkou chvíľou na jeho dobrodružnej ceste. Koláče síce boli sladké, ale benzín drahý. Aj napriek všetkým ťažkostiam sme prišli do Vysokej. Vysoká kvalita, nízka cena, vo Vysokej zaručená. Celosvetovo známa držiteľka ocenenia Zlatý Slávik Daniela zviditeľňuje malebnú dedinku známu v celom svete. Danka, odkiaľ si to vyhrabala? O tomto mieste sa hovorí, že je to miesto prijatia. Tu sú dvere otvorené pre každého. Chlapci, ale už poďme na program. Dobre, už končíme. Čo očakávaš od tejto púte? Chcem nájsť odpovede na otázky, ktoré ma trápia. Takže otec Robert, máme tu ešte jednu otázku k téme. Či ste skladali Lego, keď ste boli malí? Tá práva láska mi hovorí, že ja chcem toho druhého milovať pre ňo samotného, pretože on je pekný. Počas celého programu nás doprevádzalo hudobné teleso roka pod vedením multivirtuóza Janka Roka. Ale Janko, čo tá noha?
Yes! Ak si myslíte, že kameramani sprostredkovajú divákom len objektívne zábery, milíte sa. K nasledujúcim záberom sa vyjadrí doktor Xavier Petarda. Naša tráviaca sústava častokrát odpovedá na ťažko stráviteľnú stravu nepríjemnou zvukovou kulisou pre okolie, ale aj pre životné prostredie. Okrem čistej lásky a čistého tela sa dodržiava aj čistota podlahy a chodidiel. Toto pravidlo nepozná výnimky. Avšak čistú lásku môžeme vnímať z viacerých uhlov pohľadu. Tento známy pár si to zjavne vysvetlil po svojom. Ale Ivanka, for man. Pri budovaní vzťahu s dievčaťom, hovorí otec Pavol, je dôležitá iniciatíva muža. Pre tých, ktorí nevedia ako na to, ponúkame 3 alternatívy do bijania dievčat. Ho. Krásne je byť dvaja, aké zvláštne je mať rád, jediný krát nájsť a mať rád dvaja. Spája nás, čo iný taja. Zamysleli ste sa niekedy nad textom tejto modlitby? Aj muži môžu byť diskriminovaní a bez chleba. Ale, a muži čo? Jednému hojno a druhému horko ťažko kvorku chleba. Hlasný mľaskot nás privádza do zakulisia, kde sa nachádzajú hlavní organizátori. Ale Roman, a kde máš príbor? Najhoršie si zastávajú. Disco. Je 2 hodiny rádom a s našim štábom sme zavítali do miestnosti, kde údajne odpočívajú usporiadatelia tejto akcie. Poďme sa tam pozrieť. A zdravíčko. Okrem auta Thomasa Jobsa sme prekvapili pri večeri aj svetoznámu celebritu Santu, ktorý neznáša popularitu. Objavili sme Diega Maradonu, ktorý naopak popularitu miluje. Tak Diego, ako sa tešíš na zápas, ktorý bude?
Tak sa teším a verím, že Pán Boh pomôže, že dáme gól 1 či 2. Tak záleží od mužstva, aké mužstvo bude. Budeš v zálohe alebo ideš do útoku? Chcela by som sem tam brániť aj do útoku hlavne. Čo by si chcela odkázať divákom? Divákom by som chcela odkázať, že by sa hlavne modlili a držali palce. Pre televíziu Domček, ja. A takto dopadli naši producenti po spracovaní tohto videa. A my vám ukážeme My sa teraz vyberáme do zákulisia, kde vám ukážeme exkluzívne zábery exkluzívne zábery, hej. Od anonymného zdroja, alias sociálna sieť, sme dostali informáciu, že na tomto zhromaždení sa aj nachádza údajne Tomáš Jobs, ktorý je vynálezcom... Nemôžem tak sekať, počkaj. Raz, dva, tri. Vieš, čo povieš? Že chcem sa dozvedieť odpovede na otázky. Alebo jak to máme dať? Ja viem odpovedať aj sama. Dievčatá dobíjajte presne. A mne príde zlaky, ja budem mať ten slovo.